Vo výstavnej sieni Zichyho paláca Podunajského múzea sa konala vernisáž výstavy Merkúr, príbeh legendárnej českej stavebnice. Hostí privítal riaditeľ múzea Pál Paterka. Exponáty sú súčasťou súkromnej zbierky Martina Stupňáka, ktorý v roku 2023 prevzal zbierku po Jiřím Mládkovi. Anna Šipošová, kurátorka výstavy, priblížila históriu stavebnej hry. Jaroslav Vánca, Jaroslav Vancel bol v malom českom mestečku Police nad Metují priemyselníkom a v roku 1920 založil továreň s názvom Inventor. V tom istom roku začal vyrábať hračku s rovnakým názvom. Táto stavebnica Inventor bola hračka vyrobená z kovových dosiek, ktoré sa dali spájať s ponami. V roku 1925 bola táto konštrukcia vylepšená tak, že tieto kovové dosky s otvormi sa dali na miesto kovových sponiek spojiť pomocou skrutiek. Rozdiel medzi oboma hračkami bol aj v tom, že kým Inventor bol nefarebný, teda bezfarebný a mal kovovú farbu, hračka Mercury bola už zafarbená. Dokonca bola farbená autolakom. Inventor nem volt festve, szintelen volt, tehát fém színe volt. Addig a Merkur játék a színes volt, méghozzá autólakkal színezték. Starší návštevníci mali možnosť zaspomínať si, zatiaľ čo mladší návštevníci si mohli pozrieť obľúbené hračky svojich rodičov a starých rodičov. Szívügyem azt, hogy játékokat is hozzunk be a múzeumba. Mojou srdcovou záležitosťou je prinášať do múzea hračky. Takto vlastne môžeme zapojiť deti a s deťmi potom aj rodičov. Myslím si, že takto možno zvýšime návštevnosť a vlastne naučíme deti chodiť do múzea už od útleho veku. Interaktívnu putovnú výstavu si môžete pozrieť do 29. júna vo výstavnej sieni Zichyho paláca v Podunajskom múzeu.